Uplynulý víkend sa v kostole Ježiša Krista Vykupiteľa sveta v Kežmarku konala slávnostná svätá omša. Zuzana Lišťáková tu zložila doživotné sľuby čistoty, chudoby a poslušnosti v reholi Najsvätejšieho Vykupiteľa. Slávnosti predsedal Štefan Sečka, spišský diecézny biskup. Matka predstavená v úvode obradu vyzvala sestru Zuzanu. Tá úklonom slovne vyjadrila svoju vôľu. Ty si ma povolal, aby som žila tajomstvo Krista, tvojho milovaného syna. Zuzana počas svätej omše za prítomnosti svojich rodičov, príbuzných a sestier zložením doživotných sľubov čistoty, chudoby a poslušnosti sa úplne odovzdala Bohu. Tak predovšetkým vnímame to ako Boží dar, lebo keď niekto dostane dar povolania, tak je to naozaj Boží dar. Zuzka sľubovala čistotu, chudobu a poslušnosť, ale nejde o tú čistotu a chudobu poslušnosť, ide o zasnúbenie si Ježiša, ktorý je čistý, poslušný, chudobný a preto aj ja chcem žiť v čistote, chudobe a poslušnosti. Doživotné sľuby sú mimoriadnym momentom v živote každej sestry. Ich zloženie nie len vyvrcholením počiatočnej formácie, ale aj začiatkom novej etapy života. To rozhodnutie asi najskôr bolo v počutí pánovho hlasu, že ma volá, že ma chce mať pre seba, že chce, aby som ten svoj život zasvetila jemu. Ale tie začiatky boli ťažké. Teraz už je to dobré. Bol aj pláč, aj krík, aj všeličo, no ale teraz, chvála Bohu, už tam pán Boh dal silu, tak sme to zvládame, to už s Božou pomocou. Symbolom snúbeneckého vzťahu s Bohom a s jeho cirkvou je obrúčka. Obrúčka sestier redemptoristiek má tvar spojených rúk. Prsten je v podstate symbolom vernosti, lebo dala slovo a chce ho dodržať. Až dnešným dňom je plnohodnotnou členkou nášho spoločenstva. Príprava na povolanie mníšky nie je jednoduchá. Zuzka 6 rokov sa na to tento deň pripravovala. 6 rokov pýtala sa, pani, chceš ma? Lebo ja nemôžem povedať, tu som, ak ma ty nevoláš. Myslím si, že to nie je môj výber, pretože to mi vybral fakt pán Boh. Celou tou cestou ma proste viedol a ukazoval mi, že tu je moje miesto. Zuzana bude svoje povolanie vykonávať ako sestra redemptoristka v reholi Najsvätejšieho Vykupiteľa v Kežmarku.